Vo vitríne istého paláca medzi kráľovskými pokladmi leží ešte i teraz barania hlava majstrovsky vypracovaná s masívnymi rohami a so zlato iskrivými očami. Je to nevšedná trofej, ktorú už 80 rokov obdivujú všetci, ktorí majú šťastie vidieť ju. No obdivuhodnejší je život barana, po ktorom táto trofej zostala. Do dejín vošiel pod menom Krag, čo znamená skala. Žil ďaleko na severe Ameriky v Gunderských horách koncom minulého storočia. Jeho hlavu uložili medzi poklady, keď ju 4 roky po jeho odstrele našli v troskách chatrče pri Tabakovom potoku. Našli ju tam aj s kostrou poľovníka Scottyho, ktorý si ju dal vypracovať, keď Kraga ulovil. Scotty a jeho kosti však nie sú takou vzácnosťou. Na neho by sa bolo aj zabudlo, keby sa nebol zapísal do života a smrti gunderského barana podobne, ako sa zapísal Pilát do kréda svojou žalostnou účasťou na smrti Ježiša Krista, Božieho baránka. Meno a príbeh Scottyho vyniesol na svetlo sveta až spisovateľ Ernest Thompson Seton, keď s nenapodobiteľnou pútavosťou opísal život gunderského barana Kraga. Takmer 20 rokov Kragovho bohatého života koncom minulého storočia môže byť veľmi podnetných aj pre náš ľudský život teraz, o storočie neskôr. Niektoré príbehy z jeho života nám môžu poslúžiť ako výstižné prirovnania. Ale v niektorých sa odrážajú aj základné prazákony života, ktoré má zachovávať človek rovnako dôsledne, ako ich zachovával gunderský kráľ oviec Krag. Prvá kapitola. Vedieť, kam patríme. Krag sa narodil v krásny jarný deň roku 1882 začiatkom júna. V Gunderských horách trvá zima plných 6 mesiacov. Tiež má svoje čaro. Ale posledným májom začína náhlym rozmachom rozdávať jar všetky svoje radosti. Zázrakom naraz vykvitli všetky kvety, ktoré by mohli, nebyť zimy, kvitnúť predtým. Z nich všetkých však zostal len purpurový vlčí bôb, všade na horských stráňach, kam len oko dovidí. Ostatné kvety padli za obeť bielemu vetru, ktorý, ako by si pomýlil kalendár, zavial hory studeným a ťažkým snehom. Vtedy sa stopár Scotty chopil pušky a zašiel do vetrom ošľahaných skál do svojej chatrče pri Tabakovom potoku pod hrebeňom Ovčej hory. V neskorom snehu sa mu dobre stopuje a preto úspešne poľuje. Medzi záhonmi vlčieho bôbu, ktorý sa na pevných stopkách zdvihol ponad naviatý sneh, vynie sa dvojitá stopa urastených horských oviec, ktoré prešli tadiaľ azda len pred hodinkou. Scotty po nej rázne vykročil. Náhle však uskočil za skalu a bleskove strhol z pleca pušku. Spoza skál vyskočili 2 ovce. V okamihu by sa boli stali obe, alebo aspoň jedna jeho korisťou. Lenže
Prvnež stisol kohútik, zbadal za nimi dve novonarodené jahniatka. Postavili sa na neisté dlhé nožičky a váhali, či sa rozbehnúť za svojimi matkami, alebo za Scottym. Staré ovce ostro zabečali na poplach a dali sa na útek. Jahniatka, ktoré ešte nepoznali nepriateľa, skôr cítili, než vedeli, kam patria. A tak obrátili svoje neisté krôčky za matkami. Zaradili sa správne vďaka svojim matkám hneď na začiatku svojho života. Toto bol ich krst. My sa krstom hneď po narodení zaraďujeme do spoločenstva cirkvi, kam patríme tak, ako naši rodičia. Pravda, jahniatka potrebovali toto správne zaradenie iba kvôli dočasnému pozemskému životu. My to potrebujeme oveľa viac, pretože nám ide okrem pozemského života aj o ten večný. 2. kapitola. Zo všetkých síl sa pridržať múdrych rodičov. Scotty nestisol kohútik, keď uvidel mláďatá. Iba sa šibalsky a seba isto usmial. Zložil zbraň a ukryl ju na bezpečné miesto. Rozhodol sa totiž, že ich chytí živé. Prečo? Kto vie, aké pohnutky to vedú nepriateľov k tomu, že chcú deti zničiť nie tým, že ich zabijú, ale tým, že ich získajú. Scotty sám nevedel, prečo to robí. Dlhými krokmi muža v najlepších rokoch ľahko dobehol novonarodeného kraga i druhé jahniatko, ktoré budeme volať bielonosík, podľa bielej lisky nad ňufáčikom. Dobehol ich. Ale pri ich kľučkovaní sa mu akosi nedarilo chytiť ich. Jahniatka dávali všetku svoju mladučkú silu do nožičiek a všetku svoju snahu zamerali na to, aby sa pridržali svojich matiek. A v tomto bola ich záchrana. Matky síce nevládali bojovať a ani nemohli odniesť svoje mláďatá do bezpečia. Predsa však mohli účinne viesť celú tú naháňačku, lebo mladé ich za každú cenu nasledovali. Tak ich dômyselne postupne odviedli z krovísk a záhonov vlčieho bôbu na skalnaté výbežky Gunderských hôr. Takto sa už hodinu po narodení krak naučil, že sa mu oplatí zo všetkých síl sa pridržať svojej matky a dať sa ňou viesť. A to bola veľká múdrosť, životná. Dieťa, ktoré sa dá viesť múdrymi rodičmi, je práve také bezpečné, ako keby samo bolo múdre a skúsené. Múdrosť detí je v ich poslušnosti, keď sa dajú ochotne usmerňovať múdrymi rodičmi a snažia sa zo všetkých síl sa ich pridržať. Tretia kapitola. Kde je náš domov? Každý má vedieť, kde je doma. Kačiatko napríklad pocíti akúsi neopísateľnú novú silu, keď ho prvýkrát začne unášať vodná hladina. Podobne jahniatka pocítili, že tu na skalách Gunderských hôr sú v bezpečí, že tu sú doma. Naraz dostali na skale akoby krídla. Scotty sa podkýňal a klzal, ale oni sa podľa príkladu svojich matiek neomylne zachytávali skál a od výbežku k výbežku začali Scottymu nenávratne unikať. A teraz ľutoval, že nechal pušku priďaleko od seba. Iba stál a v nemom údive hľadel na skalné útesy, kde našli jahniatka záchranu. Len tak pre seba si ticho zamumlal. Ach, tí malí čertíci, tí malí čertíci. Ledva hodinu sú na svete.
ale na môj veru ma dostali. Scotty sa týmto príbehom predstavil novonarodenému Kragovi ako dvojnohý nepriateľ, pretože ohrozil ich život. My máme ešte nebezpečnejšieho nepriateľa, diabla. Nepriateľa našich duší, ktorý ohrozuje náš večný život. Tiež mu však môžeme uniknúť, keď nezabudneme, že náš domov je v nebesiach, keď nezabudneme od nebeského Otca čerpať silu proti stálym útokom diabla. Správne zaradený krstom a poslušný múdrym rodičom, najmä však poslušný Matke Cirkvi a nebeskému Otcovi, sa bezpečne zachránime. Štvrtá kapitola. Hra je príprava na život. Len čo sa matky dostali do rozpúkaných skalných útesov, spadol z nich odrazu všetok strach. Tu boli doma a od tejto chvíle už stále dbali na to, aby sa odtiaľ nevzdialili, aj keď by sa zdalo, že otvorená krajina nižšie položených širokých údolí by im poskytovala lepšiu potravu. Jahniatka žili zo sladkého mlieka svojich matiek, ktorým sa nenásytne napájali, vrtiac pritom krátkými chvostíkmi, ako by si nevedeli dopriať ani chvíľočku pokoja. Toľko mladej energie v sebe cítili. Celé dni vydržali šantiť popri svojich matkách, ktoré sa pokojne popásali, ale nespúšťali oči zo svojich malých huncútov. Ovce nepatrili medzi tie naivné či hlúpe matky, ktoré nechávajú svoje deti na dvoroch a ihriskách bez dozoru s naivným odôvodnením, že veď sa iba hrajú. Skúsenosť ich naučila, že hra je prípravou na život a preto aj pri hre ich musia mať vždy na očiach. A jahniatka zase nepatrili medzi tie naivné či hlúpe deti, ktoré sa radi hrajú tak, aby ich rodičia nevideli. A nemysleli si hlúpo, že rodičia nemusia o všetkom vedieť. Najlepšie sa cítili a najlepšie sa zahrali v blízkosti a pod starostlivým dohľadom svojich matiek. Piata kapitola. Život je boj. Krak so svojím kamarátom bielonosíkom sa najradšej hrávali prastarú hru To je môj hrad. Jeden z nich vyskočil na kopček a zo všetkých síl bránil druhému, aby sa k nemu dostal. Podupkával kopítkami, potriasal malou guľatou hlávkou, ako by hovoril, že on je pánom hradu. Potom obaja sklopili pekné ružovkasté ušká a ich huňaté hlávky sa zrazili ako dve zamatové loptičky. Pritom nevinne gúľali hnedými očami, aby boj vyzeral ako naozaj. Strkali do seba a zápasili tak dlho, až bol jeden z nich prinútený na kolená. Vtedy druhý vyskočil, otočil sa a vyhodil zadnými kopítkami, ako by povedal: a ja o ten tvoj hrad aj tak nestojím, aby si vedel. Hneď potom si však vybral zase on nejaký kopček a postavil sa naň s vyzývavým zúrivým výrazom, zadúbkal nožičkami a zatriasol hlávkou na znamenie, že je zase pripravený na boj. Jahňatá vydržali opakovať hru až do západu slnka a na druhý deň v nej pokračovali. Hrou pod starostlivým dohľadom matky sa Krak pripravoval na skutočný život. Jeho život bude plný zápasov. Preto sa Krak musel naučiť,
aj vytrvalo a neúnavne používať svoje sily a schopnosti na boj, ale hlavne sa musel naučiť zápasiť čestne, prehrávať i vyhrávať, ale vždy čestne podľa pravidiel. Šiesta kapitola. Od malička premáhať zlé sklony. U Bielonosíka sa hneď v detstve prejavovala lenivosť. Cez deň sa už rozihral, najmä vďaka čulosti Kragovej, ktorý mu nikdy nedal zaháľať, ale ráno boli s ním vždy problémy. Horské ovce si vyberajú na noc také ležoviska, aby ich zohriali hneď prvé teplé lúče vychádzajúceho slnka. Krak býval na nohách vždy prvý, kým Bielonosík zostával z ich skupiny najdlhšie schúlený do klbka. Dennú činnosť, teda hry, začínal vždy posledný. Jeho biely nožtek pekne ladil s bielým fliačkom vzadu, ktorý síce majú všetky silnorohé horské ovce, ale Bielonosík ho mal nápadne väčší. A to bolo také pokušiteľské znamienko, že ráno čo ráno Krak neodolal a s rozkošou budieval svojho lenivého kamaráta nehorázným drcnutím na toto nápadné miestečko. Až potom Bielonosík podráždene vyskočil a driemoty ho prešli. Ani ovce nemajú všetky rovnakú povahu, rovnaké dary a schopnosti. Aj u nich sa prejavujú aj zlé sklony, ktoré sa musia naučiť premáhať hneď od malička. Ak máme ráno podobné problémy ako Bielonosík, musíme ich tiež hneď od detstva premáhať. Ďakujme Pánovi, keď nás má kto každé ráno poriadne drcnúť a prebudiť. Ale naučme sa radšej premáhať svoju lenivosť sami. To je krajšie a cennejšie. Siedma kapitola. Boží hlas z udalostí. Detské hry Kraga s Bielonosíkom prerušila vážna tragédia. Ich matky raz zacítili neznámy pach. Skameneli a vetrili. Ale kým stihli zistiť, o čo ide, už bolo neskoro. Spoza skaly sa vyrútilo veľké čierne zviera, usmrtilo Bielonosíkovú matku a o chvíľu aj Bielonosíka. Kragovi sa i so svojou matkou Špicatkou podarilo zachrániť. Takto tragicky skončilo ich kamarátstvo a Špicatka sa rozhodla opustiť Ovčiu horu. Nemyslela si, že tragédia je vecou náhody, ale pozerala na toto nešťastie ako na výzvu pre seba. Bola to výzva, aby zmenila svoje bývanie, aby sa odsťahovala a našla si nové spoločenstvo pre seba i pre Kraga. Špicatka túto výzvu poslúchla hneď a bez otáľania. A to ani nemala náš ľudský rozum. Nevedela, že všetky udalosti sú v Božej réžii a že cez všetky sa nám prihovára Boh. My by sme to však mali vedieť. Nič by sme nemali považovať len za náhodu. Za všetkým treba hľadať Božie oslovenie pre nás. Osma kapitola. Radšej kvalita ako množstvo. Nie všetky ovce však počúvali tento hlas udalostí. Viac ako dravá zver prerieďoval stáda horských oviec stopár Scotty.
Pod strechou jeho chatrče pri tabakovej zátoke stále pribúdalo bielých hlebiek oviec s peknými rohami a stále narastali hrby kožušín, ktoré čakali na obchodníkov. Počet oviec v širokom okolí stále klesal a túto ťažkú dobu prežívali len tí najschopnejší jedinci. Ich nepriateľ Scotty tak nevedomky prispieval spolu s nepriateľskou dravou zverou k tomu, že nielen klesal ich počet, ale aj rástla ich kvalita. Špicatka so svojím jahňaťom Kragom patrila k tým bystrejším a schopnejším, ktoré sa v boji o život dokázali aj v tragédii veľa naučiť a tak prežiť. Ak ide o nás, aby stúpala kvalita kresťanov, to istotne neplánuje diabol. Ale tým, že sa boj o spásu stáva stále ťažším, tým nielen klesá počet veriacich, ale aj stúpa ich kvalita. Ak niektorý kresťan dnes chce byť len obyčajný, priemerný, keď si bude dávať pozor, aby to so svojím náboženským životom nepreháňal, tak vieru stratí. Dnes je treba, aby sme boli výraznejšími kresťanmi, pevnejšími než v minulosti, pretože boj za záchranu večného života je ťažší a mnohí už padli. Deviata kapitola. Mravný zákon je viac než city. Ešte v ten deň, keď tragicky zahynuli Bielonosík a jeho matka, opustila Špicatka s Kragom Ovčiu horu. Na večer už stúpala po hrebení vypínajúcom sa nad riekou Jakinikak a Scotty mu ešte v ten deň zanechala už len svoje stopy. Z horského hrebenia zbadala v diaľke dve pohybujúce sa šedivé škvrny. Po dlhom a bedlivom pozorovaní radostne usúdila, že tie dve škvrny sú bytosti z jej ovčieho rodu. Srdce jej poskočilo od šťastia, že je zasa medzi svojimi. Ale nedala sa unášať svojimi citmi, lež poslúchla mravné zákony odpradávna dané jej rodu. Keď to, čo zbadala, obišla opatrným veľkým oblúkom, zistila podľa stôp, že sú to dvaja krásni, mohutní barani. A tí tvoria samostatné spoločenstva, ktoré sa môžu podľa ich ovčích zákonov narušiť iba na jeseň, keď si v čase ruje najsilnejší barani vyberú a vybojujú každý svoje stádo oviec. A tak Špicatka s Kragom zostala ešte sama. Zákon, ktorý dal Stvoriteľ, je viac než radosť zo stretnutia sa s vlastným rodom. Ten zákon je viac než všetky city, ktoré sú schopné prežívať ovce, barany alebo aj ľudia. Všetky city radosti i osamotenosti, lásky i hnevu i všetky ostatné musia byť podriadené mravnému zákonu. Ovce ich poslúchajú bez váhania, lebo nemajú slobodnú vôľu. My však sa pre zachovávanie mravného zákona a pre ovládanie citov musíme rozhodovať. Desiata kapitola. Potreba spoločného života. Špicatka opustila stopu baranov, ale už s radostným vedomím, že je znova v ovčom kraji. Nechcela so svojím Kragom zostať sama. Cez noc si odpočinuli v nejakom úkryte, ale na druhý deň pokračovali v ceste. Vedeli, že tu niekde musia byť aj čriedy oviec s jahňatami, len musia na ne nejako natrafiť. Horské ovce sa vždy snažia žiť vo väčších, menších skupinách. Čím viac ich je v stáde, tým menšie nebezpečenstvo im hrozí.
Viac očí, viac vidí, viac uší, viac počuje. Preto si ani špicatka nedožičila oddychu. Popásala sa len tak za pochodu. Krak za ňou bezstarostne poskakoval. Bol síce zarmútený nad stratou svojho kamaráta Bielonosíka, ale viac menej sa mu darilo vyvádzať za dvoch. Odrazu však skamenel, lebo matka špicatka zostala napäto stáť a vetrila. A tentokrát našťastie nešlo o nebezpečenstvo. Zavetrila stopy oviec a jahniat a radostne sa pustila za nimi. Uvedomovať si potrebu spoločného života, to je jedna vec. Ale neúnavne si spoločenstvo hľadať a vytvárať, to je čosi celkom iné. Špicatka s Kragom nevňukali, že sú sami, že sa nemajú o koho oprieť. Oni hľadali aktívne a neúnavne, kým nenašli. My tu na nešťastie často len bedákame a poplakávame, že by sme potrebovali aj my nejakých dobrých priateľov, ale nevieme alebo nechceme ich hľadať a nevieme alebo nechceme byť sami dobrými priateľmi pre iných. Jedenásta kapitola. Autorita na základe dôvery. O niekoľko minút špicatka opatrne nakúkla poza horský chrbát na druhú stranu a uvidela tam popásať sa asi tucet oviec a jahniat. Vodkyňu tohto stáda budeme volať múdra. Medzi zvieratami sa totiž nikto nestáva vodcom voľbou. Autoritu v stáde má len ten, kto si získa dôveru. Nie ten, kto je najsilnejší alebo najdivokejší, ale ten, kto si to naozaj zaslúži. Život v skupine prináša rozličné situácie, v ktorých väčšina poslušne nasleduje jedného. Lenže ktorého? Toho, ktorého riešenia situácií sa najviac osvedčia. Veľmi mnohokrát ide ovciam o život. A ten jedinec, ktorý sa dokáže zachrániť a ukázať aj ostatným spôsob záchrany, toho potom všetci poslúchajú. Špicatka, keď sa zaradila do stáda, veľmi na seba upútala pozornosť všetkých. A získavala si stále viac ich dôveru. Nerobila nič zvláštne, len to, čo aj ostatné ovce v stáde, ale robila to dôkladnejšie a lepšie než ostatné. Mala bystrý zrak, jemný sluch i čuch, ale hlavne bola stále v strehu. Po každom treťom kroku zdvihla hlavu, zavetrila a rozhliadla sa. Hoci 100-krát, 1000-krát nezbadala nič nebezpečné, predsa nikdy neuverila, že takéto zastavenia sú zbytočné. A len čo zbadala niečo, o čom nemala jasné, či je to nebezpečné, neprestala bedlivo pozorovať, kým nezistila, o čo ide. Ak sa potom začala pokojne pásť, všetky ovce a jahňatá vedeli, že je všetko v poriadku. Keď však zostala nehybne stáť, napätá ako struna, prípadne zabečala jemný signál, všetky ovce skameneli ako sochy. Viackrát to bola aj ona,
nielen vodkyňa múdra, ktorá prvá zbadala nebezpečenstvo a našla spôsob, ako mu uniknúť. Dôveru u detí môžu mať len rodičia, ktorí sa vedia často a bedlivo zastavovať, ustavične skúmať situácie a ktorí nestratia bedlivosť, aj keď sa dlho zdá byť všetko v poriadku, a ktorí nepodceňujú nebezpečenstvo a nestarajú sa len o jedlo. My, ľudia, to však máme predsa len o mnoho jednoduchšie ako zvieratá, keď ide o poslušnosť. Nám je autorita po väčšine daná a sám Boh stojí za predstavenými, takže môžeme poslúchať a dať sa viesť bez dlhého, bolestného hľadania najschopnejších jedincov a bez ťažkých strát na životoch. Autoritu nad deťmi dáva rodičom sám Boh, a to aj vtedy, keď si ju rodičia nepodoprú u detí aj získanou a stále získavanou dôverou. Preto deti môžu a majú vo viere poslúchať nielen bezchybných a 100% dôveryhodných rodičov, ale aj rodičov s chybami, ktorí nie sú neomylní. To je výhoda ľudí oproti zvieratám, ktoré poslúchajú len na základe dôvery, kým my ľudia aj na základe viery. 12. kapitola. Slová povzbudzujú, príklady tiahnu. Táto črieda horských oviec mala dobrých strážcov. A preto ďalších niekoľko týždňov prebehlo síce s nejakými tými vzruchmi a útekmi, ale nič sa nikomu nestalo. Počase im však čosi začalo chýbať a nikto nevedel, čo to je. Ovce sa stávali malátnymi, zle trávili, nechutilo im a čosi stále hľadali. Keď tento zvláštny nedostatok pocítila aj vodkyňa čriedy múdra, začala viesť celé stádo do nižších polôch. Väčšina z oviec šla touto cestou prvýkrát v živote. Nasledovali múdru, aj keď so strachom, čo ich asi tam v nížinách čaká. Nevedeli. Ale vodkyňa pokojne kráčala nižšie a nižšie a jej pokoj a rozvaha vzbudzovali u ostatných dôveru. V takýchto situáciách sa iné robiť ani neoplatí. Vodkyňa oviec vlastne ani nemala možnosť rečami presviečať stádo, že vie, čo robí, iba svojím príkladom. Nemala možnosť vysvetľovať im to a zdôvodňovať. V takýchto rozhodných situáciách však ani u ľudí reči veľa nezavážia. Tí, ktorí majú dôveru a nasledovníkov, musia počítať s tým, že nie každý pochopí správnosť ich cesty, lenže viac než slovami presvedčia ostatných pokojnou rozvahou a odvahou vlastného príkladu. Kráčať si pokojne svojou cestou pred očami všetkých pochybujúcich, to je veľmi náročné. Ak však takých odvážnych medzi sebou máme, ďakujme za nich Pánovi. Ďakujme najmä tak, ako tieto ovce, tým, že ich budeme nasledovať. Trinásť. kapitola. Nerozumela, ale poslúchala. Zo všetkých oviec v tejto čriede najviac pochybností o rozhodnutí múdrej mala špicatka. Bála sa nížin, pretože poznala ich nebezpečenstva. Mala s nimi zlé skúsenosti. Pred niekoľkými mesiacmi, keď sa jej narodil krag, takmer tam prišla o život ona i s mláďaťom. Odvtedy sa len v skalách a v širokých priestoroch s ďalekým rozhľadom cítila bezpečne. Keby teraz, hoci len jediná ovca bola ochotná zostať v skalách, špicatka by s ňou zostala bez váhania. Šla na konci stáda
Často sa zastavovala a čakala, či sa k nej niektorá pridá. Ale vodkyňa kráčala vpred spokojnou istotou a všetky ostatné ovce za ňou. Šla teda aj špicatka, pretože bez stáda zostať nechcela. Nerozumela tomu, čo teraz vodkyňa rozhodla. Poslúchla však, lebo aspoň to vedela, že poslúchať sa oplatí, aj keď všetkému nerozumieme. Tak sa čoskoro dostali do údolia, kde objavili akýsi biely pruh. Nebol to sneh, bol to liek, ku ktorému ich vodkyňa doviedla. Nič im nemusela vysvetľovať. S chuťou začali všetky lízať tú dobrotu, soľ aj u ľudí vzácnejšiu než zlato. A teraz už aj špicatka pochopila. Keby však s poslušnosťou odkladala, až kým to pochopí, bola by na horách zahynula. Dobre je byť múdrym. Aspoň natoľko múdrym treba byť, aby sme vedeli, že najmúdrejšie je poslúchať a nie držať sa len svojej hlavy. Kapitola. Váhavosť sa rovná neposlušnosti. Sotva hodinu, dve sa črieda zdržala pri solisku. Postupne mizol z nich pocit vyschnutých hrdiel, aj horúčkovitá páľava sa vytratila, bolesti v hlavách poľavili, prestalo prudké pichanie a v žalúdku už cítili celkom príjemný pocit. Rozplynula sa malápnosť a dostali chuť do pasenia. Túto chuť však mali na nejaký čas ešte ovládnuť. Bolo sa treba rýchle vrátiť do bezpečia skál. Vodkyňa so špicatkou vyrazili na cestu späť a ostatné ovce a jahňatá neochotne, ale predsa vykročili za nimi. Nechcelo sa im opustiť hojnosť chutnej a šťavnatej trávy, aká rastie len v údoliach. Ale nasledovali ich všetky, okrem krásavca, syna múdrej. Ani nie, že by nechcel ísť, len priveľmi otáľal. Ešte odtrhol jeden vábný trs šťavnatej byliny, potom ešte ďalší a ďalší. Príliš mu zachutila vynikajúca a bohatá potrava v údolí. Matka múdra si to všimla až vtedy, keď za ňou žalostne zabečal, pretože nepočítala s neposlušnosťou. Tá medzi zvieratami nie je zvykom. Vrátila sa po neho a kým sa krásavec váhavo pohol, aby šiel za stádom, vrátili sa už aj ostatné ovce a pustili sa tiež do hodovania. Celú čriedu tak našiel súmrak ešte v údolí. Krásavec bol možno aj trochu hrdý na to, že vlastne on pomohol všetkým k takej hostine. Ani si pritom neuvedomil, že jeho váhanie bolo neposlušnosťou a že zviedol k neposlušnosti aj ostatných. Nuž čože, krásavec bol baran. My by sme však mali vedieť, že váhavosť je len iné pomenovanie hriechu neposlušnosti. Iné pomenovanie na oklamanie vlastného svedomia. Keď si nahovárame, že my chceme poslúchať, len nie hneď. Pätnásta kapitola. Za neposlušnosť je len jeden trest.
Celej čriede oviec a jahniat teraz neostávalo už nič iné, len prenocovať v nebezpečnom údolí v lese. Matky vyhľadali ležoviska a jahňatá sa uložili vedľa nich. Tichúčko oddychovali. Veľká čierna puma americká však neoddychovala. Toto bol čas jej lovu. Plížila sa za korisťou nehlučne ako tieň. Ani jediná vetvička nepraskla pod jej veľkým hladným telom. Našťastie však náhodou zavadila širokou mačacou labou o maličký kamienok, ktorý sa skotúľal dolu brehom. Spôsobil iba nepatrný šramot. Taký nepatrný, že iba špicatka ho začula. Mekla však varovný signál svojmu kragovi a napriek hustej tme vymrštila sa prudko ako šíp smerom k bezpečnému domovu. Krag jej bol v petách a ostatné ovce tiež. No to už dravec bol medzi nimi. Aj múdra vyskočila. Aj dala znamenie svojmu krásavcovi. Aj vyrazila ako šíp vpred. Dokonca sa aj zachránila. Ale krásavec zasa zaváhal. On si inak predstavoval svoju záchranu a zostal tam. Dravec bol zaujatý ostatnými ovcami, ktoré pred ním kľučkovali a jedna za druhou mu unikali, takže krásavca si ani nevšimol. Ten však zavolal na svoju matku, ktorá sa vrátila pre neho bez váhania. Puma sa na ňu hneď vrhla a usmrtila ju. Takto matka zaplatila za synovú neposlušnosť svojou smrťou. Za neposlušnosť je len jediný trest – smrť. U ľudí nie vždy hneď nám dáva Pán života viac príležitostí napraviť sa, ale potom nás čaká nielen telesná smrť ako ovce, lež večné zatratenie, ak možnosť na polepšenie nevyužijeme. Aj za našu neposlušnosť už zaplatil životom Boží syn. Ale to je pre nás, tak ako matkina smrť pre krásavca, len možnosť ešte sa polepšiť. Ak ju nevyužijeme, nepomôže nám ani dlhší život. 16. kapitola. Aj za lenivosť je len jeden trest. Z lásky k svojmu neposlušnému krásavcovi zahynula vodkyňa stáda múdra. Potom sa dravá puma vrhla ešte aj na ostatné ovce, ale tie obratnými skokmi a kľučkami unikli jej pazúrom. Okrem jednej. Nazveme si ju kolenatá. Bola totiž lenivá a radšej sa popásala na kolenách. Vytvorili sa jej z toho mozole. Takéto nevhodné užívanie predných nôh a zväčšujúce sa mozole obrali ju o potrebnú pružnosť. Už nedokázala tak svižne uskočiť ako ostatné ovce. V bežnom ovčom živote to ani veľmi nevadí, ale prídu aj zvláštne situácie, v ktorých je pružnosť veľmi potrebná a nič iné ovcu nezachráni. Ak zajaca napadne líška alebo poľovnícky pes, najčastejšie unikne pružným kľučkovaním. Podobne jeleň, keď ho napadne vlk, alebo ovca, keď ju napadne puma americká. V takejto situácii bola teraz kolenatá. Z ležoviska vyskočila ako posledná a keď po nej dravec skočil, nedokázala mu uniknúť. Stratila potrebný švih, pretože v lepších časoch si dovolila byť pohodlná, lenivá. Pre nás v boji proti diablovi je lenivosť ešte nebezpečnejšia, lebo v tomto boji nám ide o večný život.
Pohodlnosť v plnení si povinností vedie k nedôslednosti, nedokonalosti, takže naše nedokončené práce za veľa nestoja. Pohodlnosť v službách vedie k neláske voči blížnym, takže služba nie je službou podľa Božej vôle. Pohodlnosťou v rozmýšľaní nepostrehneme potrebné súvislosti. A trestom za tieto prejavy lenivosti môže byť nakoniec to, čo za neposlušnosť. Sedemnásta kapitola. Láska nikdy neprestane. Vysoko na svahu bežali ovce za tou, ktorá ich viedla. Nevedeli, kto je to, nevolili si ju za vodkyňu, ale ju so samozrejmosťou nasledovali. Jedna za druhou ju ovce dobiehali, pretože v bezpečnej diaľke bežala už len tak pozvolnejšie. Až tu vlastne zbadali, že je to špicatka. Zišli sa okolo nej a postupne sa upokojili. A stačil jeden pohľad, aby zbadali straty. Opatrne sa potom vrátili na miesto nešťastia. Vedeli, že dravec je už nasýtený a odišiel. Z údolia k ním náhle doľahlo slabúčké zabečanie jahňaťa. Ovce nastražili uši a čakali. Nebolo by múdre odpovedať hneď. Ale hlas sa znovu ozval a špicatka odpovedala. Ozval sa rachot kamenia, dupot a škriabanie kopytami do kopca a už sa aj objavil malý krásavec, teraz už sirota. Sám si uvedomil, že je sirotou, až keď sa ďalší deň chýlil ku koncu. Na jeho plačlivé volanie mu jeho matka neodpovedala a jeho žalúdok si už tiež pýtal aj niečo okrem trávy. Hrozil mu tiež nočný chlad a tak mu nakoniec na jeho žalostné zabečanie odpovedala s materským súcitom špicatka. Nemyslela na to, že on zapríčinil celú tú tragédiu, ani na to, že krásavec bol stále Kragovým nepriateľom. Napojila ho i zohriala svojim teplým kožuchom ako vlastného. Bola to láska? U zvierat tomu hovoríme jednoducho inštinkt, pud. Láska totiž nie je len cit, ale hlavne vôľa preukazovať dobro, odpúšťať, skrátka milovať nezištne. Milovať, aj keď ten druhý za to vôbec nie je vďačný, aj keď si to ničím nezaslúžil. Láska je teda viac než cit a pud, ale tento príbeh špicatky a krásavca je aspoň obrazom pravej nezištnej lásky. Osemnásta kapitola. Osamostatňovanie jahňat. Príbuzenský vzťah ku krásavcovi musel ešte Krag doriešiť niekoľkými bolestivými rýpancami do rebier. Krásavec totiž nestratil svoju starú nenávisť voči Kragovi ani teraz, keď denne popíjali mlieko tej istej matky. Obaja pribrali počas leta na váhe i na skúsenostiach.
spoznali bežné zákony ovčieho života, naučili sa vydávať varovné zafrknutie, kedykoľvek niečo podozrivé zbadali, i zvláštny signál, keď hrozilo nebezpečenstvo. Spoznali všetky horské cestičky a mohli ísť už aj sami ku ktorémukoľvek solnému lizu v širokom okolí, keď zacítili potrebu soli. Vyznali sa v úskokoch a kľučkovaní, čím čelili nepriateľským útokom. Naučili sa tiež skákať s napnutými nohami po klzkých skalách a útesoch. Krak to dokonca ovládal lepšie než jeho matka Špicatka. Pre samostatný život už boli pripravení, ako sa patrí. Len oni sa akosi neponáhľali skoncovať s pohodlnými raňajkami. Zásoba sladkého mlieka však klesala a silnejúce rohy jahniat spôsobovali už aj Špicatke bolesť. Preto rázne zakročila a odstavila ich. Bolo to ešte dosť dlho predtým, než ostrý vietor privial na vrchovinu sneh, ale jej záležalo na tom, aby boli samostatní, na nej nezávislí. Aj to bol iba jej inštinkt, namiesto ktorého ľudia majú rozum a vôľu. Rodičia tiež majú pripraviť svojich synov a dcéry na samostatný život, a nie si ich čím dlhšie pripútávať k sebe. Ani bývaním, ani stravovaním, ani peniazmi, obliekaním, ani neskôr nutným varovaním vnúčat. Keď, tak iba zrelým príkladom a radami. A tiež dospievajúci chlapci a dievčatá majú sa usilovať, aby sa pripravili na samostatný život. Nie však trucovaním a neposlušnosťou, ale tým, že sa naučia o seba zodpovedne postarať, naučia sa sami si variť, prať, udržovať poriadok vo veciach, v čase, peniazoch i prácach. Devätnásta kapitola. Vedenie rodiny. Počas leta už viackrát uvideli ovce dvoch krásnych baranov, ale výmena znamení obom stranám vyjasnila, čo prikazuje ovčia morálka, a tak sa jeden druhému vyhli. Teraz však nastal čas znovu zakladať rodiny. Jahňatá boli odrastené a osamostatnené a chladný vietor pripomenul, že už aj kalendár pokročil. Barani, patrične hrdí na svoje mohutné rohy, sa v diaľke vzopreli a obrovskými skokmi sa blížili ku stádu oviec. Tie sa však obrátili a dali sa na útek. Až po dlhom manévrovaní sa baranom podarilo pripojiť sa ku stádu oviec. Obaja barani boli pekní a silní a zrejme aj dobrí kamaráti. Teraz medzi ovcami sa však muselo rozhodnúť, kto z nich sa stane vodcom stáda a otcom ďalšej generácie jahniat. Zámienku na súboj si našli veľmi rýchlo, zaútočili na seba a po niekoľkých prudkých stretnutiach slabší klesol na kolená. Druhý ho chvíľu prenasledoval, ale keď videl, že ten sa už vrátiť nemieni, vrátil sa ako hrdý víťaz späť ku stádu, teraz už naozaj svojmu. Kraga a krásavca si ani nevšimol. Tí aj bez súboja vedeli, že urobia najlepšie, ak sa budú držať od čriedy bokom. Špicatka bez formalít odovzdala vedenie čriedy baranovi, jednoducho tým, že ho poslúchala. On potom viedol celé stádo, až kým mu v druhej polovici zimy ovčí zákon neprikázal opustiť ich. Medzi ovcami a baranom nie je spor o tom, kto má byť hlavou rodiny. Ovce sa necítia ukrivdené, keď zodpovednosť za bezpečnosť stáda i za výber pastvín preberie otec ich jahniat. Ovce
i jahňatá ho poslúchajú a nesnažia sa uchovať si nejakú tú samostatnosť mimo neho. Dvaciata kapitola. Naviazanosť rodičov na deti. Z poslušnosti prastarým ovčím zákonom sa museli baran a ovce uprostred zimy rozísť. Ovce zase potom nasledovali špicatku ako svoju vodkyňu. Okolo 1. júna priviedli na svet mláďatá, väčšinou dvojčatá, ale špicatka mala aj tohto roku iba jedno. Ale aj to jej stačilo dokonale nahradiť kraga, ktorý sa už túlal v zimnom kožuchu po zasnežených pláňach Gunderských hôr bez matky. Novonarodené jahňa upútalo celú pozornosť špicatky. Ustavične ju odvádzalo od jej vodcovských povinností. Natoľko sa ním zaujala, že zanedbala aj bezpečnosť stáda, aj svoju vlastnú bezpečnosť. Na túto naviazanosť na svoje mláďa však doplatila veľmi tvrdo. Jedného dňa, keď napájala jahniatko svojím mliekom, zahľadela sa s úľubou na jeho vrtiaci sa chvostík. Keby sa bola zahľadela po okolí, bola by zbadala zákerného Scottyho. Jedna z oviec ho aj zbadala, aj dala varovný signál a všetky skameneli. Len jedna večne nepokojná sa zavrtela práve pred špicatkou. V okamihu sa ozval výstrel a špicatka klesla k zemi. V ukrutných bolestiach s kožuchom prestreleným na oboch stranách predsa len vstala a prebehla cez pahorok a ušla aj s mláďaťom. Po niekoľkých kilometroch však navždy zostala ležať v snehu, v ktorom si chcela unavená ochladiť páliace rany. Aj keď sú deti najväčším pokladom rodičov, predsa pre ich záchranu nesmú byť rodičia upútaní len na ne. Musia sa od nich vedieť aspoň natoľko odpútať, aby jasne videli nepriateľa i záchranu. Pre nás to znamená vidieť diablové nástrahy i Božie milosti. Zanedbať ostražitosť proti hriechu a zanedbať prostriedky Božej milosti, to rodičia nesmú práve kvôli deťom, naviazanosťou na čokoľvek, aj na vlastné deti, najviac škodia deťom i sebe. Dvaciata prvá kapitola. Autorita a nie demokracia. O smrti svojej matky Krak pravdepodobne ani nevedel. Oddelil sa od stáda a v nasledujúcich 4 rokoch viedol život samostatného mládenca spolu so 6 rovnako starými kamarátmi. Z roka na rok sa Krag už aj pokúšal pripojiť sa k nejakým ovciam, ale vždy ho zaskočili nečakané udalosti a silnejší barani, a tak stále zostával v starej partii mládencov. Zdalo sa mu to tvrdé,
ale v skutočnosti to bola dobrá škola života, ktorú potreboval. Keby bol už prebral zodpovednosť za rodinu, strácal by čas a sily a nemohol by sa osobne plne rozvinúť. Takto jeho rozvoj iba 2-krát ohrozil krásavec. Zo všetkých síl sa totiž snažil zaútočiť a zhodiť Kraga zo skaliska do priepasti. Dostal však od neho potom taký výprask, že sa mu odvtedy vyhýbal na 100 honov. Nie však týmto súbojom s krásavcom, lež s dedenou bystrosťou a všetkými prednosťami svojej bytosti získal si Krag prvé miesto v partii kamarátov. Stal sa ich vodcom, pretože mu dôverovali, nasledovali ho a napodobňovali, a hlavne preto, že ich nikdy nesklamal. A aj keď im to nikto nikdy nemohol povedať, predsa všetci vedeli, že potrebujú vodcu. Žiadna skupina živých tvorov sa bez vedenia nezaobíde, ani ľudia nie. To len niektorí si myslia, že môžu byť skupinou rovnoprávnych členov s rovnakou zodpovednosťou a bez vedenia len tak, alebo, ako sa to učeno nazýva, demokraticky. Aj to si tí ľudia myslia iba dovtedy, kým na to nedoplatia. Barani si to však nemysleli a mali svojho vodcu, Kraga. Dvadsiata druhá kapitola. Príprava na rodinný život. Nie náhodou sa stal vodcom skupiny mladých baranov práve Krag a nie iný. Tento ich samostatný život bol čímsi ako život mládencov po maturite na vysokej škole. V prvom rade išlo o ich osobný rozvoj, aby sa stal každý z nich v každej svojej schopnosti čo najdokonalejším. Na Kraga bolo radosť pozerať. Keď skákal po skalných útesoch, ledva sa svojimi kopytami dotýkal skál. Ako vták letel ponad skalné útesy, unikajúc akémukoľvek nepriateľovi, ktorý by ho chcel prenasledovať. Slnečné lúče sa na jeho kožuchu menili a mihotavo žiarili podľa toho, ako svaly menili povrch jeho chrbáta. Pripomínal skôr nejakého ducha či obláčik ľahkej pary, ktorý sa nemusí báť, že spadne, a nie 150-kilového baraniska s 5 krúžkami na rohoch. Pod ochranou ladných oblúkov najčírejšej rohoviny žiarili jeho nádherné oči. Tmavo-hnedé, kým bol ešte jahňaťom, žlto-hnedé po 1. roku, a teraz ako 2 zlato iskriace hviezdy či nádherné drahokamy z jantáru. A v nich 2 nekonečné hlbiny, cez ktoré sa v jeho mozgu odrážal celý svet. Cítil nepredstaviteľnú rozkoš, keď sa jeho kopýtko pritislo na vetchý okraj skaliska a v zápätí plával vzduchom ako ľahká lodička ponad neuveriteľnú priepasť na druhý breh. Vzdialenosti odhadoval a prekonával s dokonalou presnosťou. Bez strachu vedel čeliť akémukoľvek nebezpečenstvu. V neznámych krajoch práve tak, ako v dôverne známych Gunderských horách. Aká je to škoda, keď naši mládenci prežívajú najkrajšie roky pod heslom žiť a užiť, keď strácajú čas a sily zábavkami, koníčkami alebo ich hriechami, namiesto toho, aby sa pripravovali na rodinný život seba zdokonaľovaním ako Krag a jeho 6 kamaráti. Dvadsiata tretia kapitola. Rastie v nás dobro alebo zlo.
V nasledujúcu jeseň si už aj Krag vybral svoje stádo oviec a ostatní barani mu ustúpili bez boja. Aj Krásavec ustúpil, ale skupina sa bez Kraga rozpadla. Krásavec si hneď našiel v cudzom, mohutnom baranovi svojho kamaráta a toho zaviedol do súboja s Kragom. Krásavec zostal bokom nezaujate a nový baran postúpil trošku smerom ku Kragovi. Na mieste zadupotal kopytami a krátkým zafrknutím vyzval Kraga do súboja. Kragovi zaiskrilo v očiach, naježil mohutnú šiju, pohodil bradou ako závodný kôň, zatriasol svojimi obrovskými rohmi, ako by boli z páperia, potom sklopil uši a prudko vyrazil vpred. Nový baran vyrazil tiež, ale po tomto prvom stretnutí zostal súboj vyrovnaný a nerozhodný. Odstúpili preto od seba, pozorne odhadovali vzdialenosť, očami hľadali miesto ďalšieho stretnutia a zaisťovali si pevnú pôdu pod nohami. Na rovnej plošinke nedaleko skaly, kúsok od priepasti, potom zafučali a zaútočili obaja naraz s takou prudkosťou, že až triesky odfrkli zo zrazených rohov. Krag chcel využiť boj zblízka a len tak bez rozbehu zasadiť súperovi ľavým rohom úder do jeho boku. Ale tento vystihol a tak sa iba zakliesnili do seba pevné polmesiace ich veľkých rohov. Toto nešťastie poslúžilo Kragovi na záchranu života, lebo v tom okamihu dostal nečakaný silný úder zozadu. To Krásavec, ktorý sa tváril nezúčastnene, chcel silným úderom zraziť Kraga do priepasti. A bolo by sa mu to aj podarilo, pretože Krásavec mal rozbeh a tým aj znásobenú silu úderu, ale zapletený do súperovho rohu Krag iba zadnými nohami spadol a hneď aj vyskočil. Súboj na chvíľku prerušili, kým nepočuli, ako Krásavec, ktorému úder v rozbehu nevyšiel a už sa nedokázal zastaviť, hnaný s otrvačnosťou dopadol na dno priepasti. Smrť je pri súbojoch zvierat zriedkavá, pretože zápasia vždy fair play, ale teraz si Krásavec sám privodil smrť nečestným útokom z boku, v nestráženej chvíli a bez vyzvania. Nového barana potom Krag zložil na kolená a ten sa vzdal. Opustil bojisko a Krag sa pokojne vrátil ku svojej početnej rodine. Nevieme, či si z tohto súboja a z Krásavcovej smrti odniesol aj nejakú skúsenosť. Ale my si môžeme. Aspoň tú, že popri všetkých ostatných vlastnostiach a schopnostiach v každom z nás rastie aj dobro, ale aj zlo. A čím menej dobra, tým viacej zla. A na to zlo nutne doplatíme ako Krásavec, nech by sme boli inak akokoľvek schopní. 24. kapitola. Pokrok. Traper Scotty už natoľko vystrieľal a odohnal ovce z Ovčej hory, že sa mu už neoplatilo ďalej bývať v chatrči pri Tabakovom potoku, pretože už nemal čo strieľať. Zlákali ho novo objavené zlatonosné žily v Koloréde a tak dal ovciam na 5 rokov pokoj, čo Krag náležite využil. Viedol a učil svoju čriedu vyhýbať nížinám ako jeho matka Špicatka. Učil ich, že len skaly sa musia pridržať ako svojej životnej istoty, ako ho to naučila matka. Navyše, aj na náhorných pláňach našiel nejedno solisko, takže ani liečiť sa už nemuseli chodiť do dolín.
Skúsil tiež, že je omnoho bezpečnejšie, keď nebežia po hrebení hôr. Z hrebenia majú síce lepší výhľad na obe strany, ale aj ich vidno z oboch strán. Keď však bežali pod hrebeňom hory, stačilo im sledovať len jednu stranu hory a tú ľahšie a bedlivejšie ustrážili. A druhú stranu sledovali len tým, že občas, bezpečne krytí v skaliskách, nakúkli spoza hrebeňa na druhú stranu. Ak sa niekomu podarí iba osvojiť si skúsenosti predošlých generácií a prípadne ich odovzdať ďalšej generácii, tým ešte nenastane pokrok. Pokrok nastane len vtedy, keď ako Krag pridá niekto ku starým poznatkom nové. Takých schopných jedincov, vynálezcov je však na svete málo. Ale keď to dokázal Baran, nemalo by to byť ani nad naše ľudské schopnosti. Dvadsiata 5. kapitola. Pokrok vo viere. 5 rokov Krag kráľoval v kraji Gunderských hôr a zaplavil ho celý svojim silným a zdravým potomstvom až po jazero Kintla. Ladné prstence jeho rohov teraz tvorili už takmer 2 kruhy. Aj silná epidémia roku 1889, ktorá skosila desiatky oviec a baranov v Gunderských horách, zanechala na Kragovi len jedinú stopu, sotva palec širokú rýhu na jednom jeho rohu. Počas týchto 5 rokov mali ovce pokoj od Scottyho, ale za to nemali celkom pokoj od ostatných poľovníkov. Krag sa však naučil čeliť naozaj každému nebezpečenstvu, aj novým zbraniam nových poľovníkov. Jeho matka Špicatka ich učila znehybnieť, keď zavetrili nepriateľa, pretože keď sa nehýbu, vtedy splynú s prostredím a lovec ich nezbadá. Krag pridal ešte vlastný objav, krytie. To pre prípady, keď sa nepriateľ objavil bližšie. V takých prípadoch sa spravidla stádo rozbehlo na všetky strany, a kým lovec so šípom alebo obyčajnou puškou zamieril na jedného, ostatní mu ušli. Ale teraz bola nebezpečnejšia doba s puškami, ktoré netreba vždy znovu nabíjať, ale opakujú mnoho výstrelov za sebou. A Krag si mnohokrát overil, že proti takejto zbrani je krytie lepšie než útek. Prikrčiť sa k zemi za nejakú skalu či kríček a nepohnúť sa z miesta, kým sklamaný lovec neodíde. V živote viery nám tiež nestačí len osvodiť si staré, osvedčené zásady a prostriedky milosti, ale ani nie zanedbať ich. Treba si všimnúť nové okolnosti života, nové nebezpečenstva a proti ním využívať Božiu milosť novým spôsobom. Pokrok vo viere nie je vo vymýšľaní nových zásad, ale v ich aplikovaní na nové situácie. Dvadsiata 6. kapitola. Človek ničí prírodu a tým aj seba. Žil raz jeden podliak, ktorý túžil presláviť sa, ale nedarilo sa mu to.
Preto si zaumienil, že svoje meno preslávi zničením najkrajšej budovy na svete. Takéto podlé túžby sa skrývajú aj v poľovníkoch, ktorí majú tým väčšiu radosť a nárokujú si tým väčšiu slávu, čím krajšie zviera zabijú. Preto šlo teraz lovcovi Scottimu o nádherného gunderského barana Kraga. Ako každý traper a horal, ani Scotty nevydržal dlho na jednom mieste. Po 5 rokoch sa znovu vrátil do svojej chatrče pri tabakovej zátoke. Keď jeho oko, vylepšené teraz už ďalekohľadom, prvýkrát spočinulo na gunderskom baranovi, nadšene zvolal: Páni moji, to sú nádherné rohy. A hneď sa aj prorocky uistil: tie veru musia byť moje. Bez meškania za ním vyrazil, no našiel po ňom len stopy. A nech sa snažil i hneval akokoľvek, predsa ubiehal mesiac za mesiacom a Scotty Kraga nedokázal ani len z diaľky uvidieť. Za to Krag ho videl mnohokrát, ako to zo stôp Scotty vyčítal. Väčšinou Krag ani neušiel, iba sa ukryl a zblízka nečujne pozoroval svojho stále zarytejšieho nepriateľa. Krag sa totiž pre neho stával stále vzácnejšou korisťou a stále zaťatejšie ho chcel dostať. Mohol mať dnes človek o mnoho krajšie životné prostredie, keby nemal v srdci tú diabolskú túžbu ako Scotty, keby človek netúžil presláviť sa ničením. Keby sa chcel človek presláviť len budovaním alebo aspoň udržovaním krásnych božích diel, krásnej prírody, ľahšie by sa mu dnes žilo. Napriek tomu, ešte stále je až primnoho takých detí i dospelých, ktorí využijú každú príležitosť na ničenie prírody. Stačí im nájsť vtáčie hniezdo, či vtáčie mláďa a podobne a sotva ho ušetria. Pritom ani nemyslia na to, že tým ničia aj seba. Dvadsiata 7. kapitola. Aj v úteku je záchrana. Scotty sa potešil, keď k nemu zavítal priateľ Lee, dobytkár, so svojimi novými vzácnymi poľovníckymi psami. Chcel ich vyskúšať na silnorohých ovciach v Gunderských horách. Kraga zbadali v diaľke na trávnatej pláni, ako sa pokojne popásal so stádom oviec a mladých baranov. Namáhavo a s neobyčajnou opatrnosťou sa tam priplazili, ale ako vždy, aj teraz tam našli len stopy. Ale traja cvičení vlčiaci snorili po všetkých zákutiach a húštinách, kým z trpazličej brezovej húštiny nevyštvali obrovského šedivého barana s mohutnými rohami a bielým znamením v podobe srdca na čele. Bol to ten vysnívaný gunderský baran Krag. Pružne a s obdivuhodnou istotou sa vznášal ponad nízke kroviská a divoké skaliská a na svojej hlave niesol onen zvlnený zázrak z rohoviny pôvabnejšie než ktorákoľvek dáma svoje náušnice. Za ním sa postupne vynárali ďalší a ďalší členovia jeho stáda a nasledovali jeho príklad. Lovci bleskove strhli z ramien pušky, lenže vystreliť nemohli, pretože za ovcami sa pustili ich vzácni psi a miesto Kraga by mohli trafiť niektorého z nich. Stádo sa vzdiaľovalo ako vietor, v čele silný baran a za ním v niekoľko metrových odstupoch ostatní.
pripomínali krdeľ sťahovavých vtákov, ako pokojne tiahnu do bezpečia. Mužovia sa len rozbehli na blízke kopčeky s ďalekohľadmi, aby celý závod aspoň takto zďaleka sledovali. Na pláni psi skracovali viditeľne vzdialenosť medzi nimi a ovcami a takmer už dobiehali poslednú ovcu. Vtedy sa ujal vedenia iný baran a krak zaostal pripravený bojovať za svoju rodinu na život a na smrť. Ale nebolo treba. Dobehli na skalnaté útesy a tam psi začali zase zaostávať. Môže byť situácia, kedy útek znamená zbabelosť, ale často je útek to najstatočnejšie, čo aj človek môže urobiť. Keď ide o pokušenia, tam je lepšie utekať ako bojovať. Rozhodne by sme riskovali viac než krak, keby sme pokušenia vyhľadávali, hoci by sme aj chceli bojovať a nie prehrať. Riskovali by sme totiž nie len život pozemský, ale aj večný. Dvadsiata 8. kapitola. Nikdy sa nevzdať, vždy sa nájde východisko. Tentokrát to ani na skalách nemali ovce vyhraté. Keď krak, pripravený na boj, odovzdal vedenie inému baranovi, ten viedol utekajúce stádo na skaly, ktoré končili nepreklenutelnou Skinklerovou roklinou. Zástup oviec čoskoro zahol na poslednú skalu, odkiaľ nemali úniku. Za nimi zúriví psi a ešte zúrivejší poľovníci a pred nimi rozpuknutá obrovská žuľová skala. Tvorila širokú, asi 30 metrov hlbokú a niekoľko kilometrov dlhú roklinu, na dne ktorej zúrivo dunela prudká rieka. Ovce sa zhlukli do jedného klbka, zdesené nad závratne širokým kaňonom. Psi i mužovia sa blížili, vrátiť sa nedalo, ale divoko žijúce zviera sa nikdy nevzdáva. Krak, vodca stáda, musel rýchle konať a dať tak príklad všetkým, ktorí mu dôverujú. Spokojnou istotou podišiel až na okraj priepasti a v zápäti sa vymrštil ako šíp. Letel prudko dolu, až dopadol. Ale nie na dno priepasti. Skok z 30-metrovej výšky nemôže prežiť ani najstatočnejší baran. Krak dopadol na presne vyhliadnutý výčnielok, nie väčší ako jeho hlava, ktorý vyčnieval z protiľahlej hladkej steny asi 9 metrov pod jej horným okrajom. Jediný výčnielok, ktorý mohol zbadať nad závratnou hlbinou kaňonu na takmer zvislej hladkej skale. Dopadol presne a so zovretým srdcom chvíľku balancoval nad priepasťou. Ako blesk šľahli jeho zlaté oči po ďalšom výbežku na opačnej zvislej stene, ktorý zhora vidieť nemohol. Pružné boky a nohy sa prikrčili, zachveli, vzopreli a s istotou ho preniesli ponad roklinu o niečo nižšie na náprotivnú skalu. Chvíľočku tu spočinul svojimi kopytami a už sa znovu vznášal v ďalšom skoku. Dolu, nižšie a nižšie, od jednej skaly k druhej, až po posledný, asi 7-metrový skok, ktorý ho zaviedol na bezpečné dno kaňonu. A ostatné ovce a barany, povzbudené odvážnym príkladom svojho vodcu, uverili, že vždy sa dá zachrániť, len sa neslobodno nikdy vzdať. Nasledovali ho
a kopítka dlhého radu oviec zvonili o obidve steny žulovej rokliny, zdanlivo celkom hladkej. Ako loptičky odrážajúce sa od steny ku stene, ako ľahučké obláčky sa v dlhej reťazi vznášali jedna za druhou ku dnu kaňonu za svojím vodcom Kragom. Poletujúc od skaly ku skale, s majstrovským ovládaním tela, nôh a kopít, s obdivuhodným zmyslom pre rovnováhu a presnosť. Dolu, kúsok od zurčiacej rieky, sa Krag konečne zastavil a zhromaždil okolo seba celú svoju rodinu bez jedinej straty. Vysoko nad sebou počul výkriky a hvizd lovcov a v burácajúcom prúde rieky zbadal bielo-žltú huňatinu loveckých psov, ktorí sa odvážne vrhli za ovcami, ale roztrieštili sa na skalách. A keď sa nevzdáva zviera, aké právo má na znechutenie človek, obdarený navyše rozumom, vôľou, ba i vierou? Aké právo má človek vzdať sa v boji o svoj večný život, keď zviera sa nevzdáva v boji o svoj časný život? Dvadsiata 9. kapitola. Múdry muž stavia na skale. Mladý dobytkár Lee stratil nielen svojich krásnych loveckých psov, ale stratil aj chuť na poľovačku. Až po niekoľkých dňoch sa Scotty mu podarilo dostať ho do hôr aspoň na prechádzku. Zrazu s ďalekohľadom na očiach Scotty vykríkol: Čert, aby to vzal! Nie je tamto ten starý gunderský baran? A ja som si myslel, že sa rozmlátil v tej rokline aj on. A ohromený údivom sa posadil. Dobytkár tiež uchopil ďalekohľad a spoznal Kraga podľa jeho nenapodobiteľne nádherných rohov. Vtedy dostal chuť na lov znovu, aby pomstil smrť svojich psov. Scotty poslal svojho priateľa na východnú stranu, lebo vedel, že tadiaľ Krag bude utekať, keď sa mu Scotty ukáže na západnej strane. A naozaj, 0,5 kilometra pred sebou uvidel Lee bežať Kraga plnou parou k sebe a za ním ešte 3 ovce. Neutekali však pred Scottym, ako predpokladal, ale pred vlkmi, ktorí sa so zúrivým vytím v zápäti za ním vynorili. Sotva 40-metrový náskok oviec skracovala svorka 5 vlkov každým skokom. Krag však už dobehol na okraj skaly, za ktorou zývala divoká priepasť. Zastavil sa tak, aby ovce mohli popri ňom prebehnúť do bezpečia skál, a on si tam niekoľko sekúnd počkal na svorku vlkov. Na pláni pred nimi utekal, ale na skale bol doma. Vedel, že kým jeho kopytá spočívajú na skale, nemá sa čo báť žiadneho nepriateľa. Aký skvelý obraz cirkvi postavenej na skale. Na skale Božieho slova, ktoré nám podáva nástupca Petra, skaly. Žiadny životný problém nemôžeme úspešne vybojovať mimo tejto skaly. Či nás napadne nejaké vnútorné pokušenie alebo podozrenie a pokušenie zvonka, všetko môžeme riešiť len tak, že sa najprv zo všetkých síl ponáhľame na skalu, aby sme zistili, čo o tom hovorí Božie slovo a učiteľský úrad v cirkvi. Tridsiata kapitola. Statočnosť si cení aj nepriateľ. Ďalej už Krag neutekal. Dobehol na skalu a tomu stačilo.
Ovce boli v bezpečí a Krak sa postavil na skalu tak, aby vlci mohli útočiť len po jednom. Prvý vyskočil vodca svorky, ale jeho vražedné tesáky narazili iba na tvrdú rohovinu. Krak ho odmrštil s takou silou, že letiac narazil do ďalšieho útočiaceho vlka a obaja spadli do priepasti. Ďalší dvaja vlci zaútočili ešte zúrivejšie. Krak nemal čas ustúpiť a vyraziť do útoku. Ale stačilo mu aj zahnať sa svojou obrovskou hlavou. Ostré špice jeho rohov teraz trčali rovno dopredu ako za jeho mladosti. Sekol nimi ako kopijami a zrazil najprv jedného, potom aj druhého útočníka. Až teraz mohol trošku odstúpiť, zaujať typickú bojovú pozíciu baranov a rozbehom nabrať silu. Posledný zo svorky vlkov vyrazil do útoku a Krak v divom zápale boja uvoľnil všetky hromy a blesky, ktoré v ňom doteraz tleli. Zasadil huňatej príšere takú prudkú ranu, že sa vlk rozpleštil na skale. Sotva však dopadol, Krak ho znovu vzal na rohy a vymrštil do výšky. Potom zostal bez pohnutia stáť na samom okraji útesu ako socha a pozoroval, ako vlka priepasť pohltila. Na to napriamil nádhernú hlavu a zdĺhavo zabečal ako vojnový kôň. Chvíľu sa ešte rozhliadal, či sa neobjaví ďalší nepriateľ, a potom sa svižným krokom pobral za svojimi ovcami, ktoré statočne obranil. Necelých 50 metrov odtiaľ stal s puškou v ruke dobytkár Lee vo svojom úkryte. S rozžiareným a nadšeným úsmevom sledoval celý výjav a už ani trošku netúžil ukončiť tento skvelý život. Krak dávno odišiel a dobytkár stále len sedel s doširoka otvorenými očami a celý vyjavený si len pošepkával: Ty skvelý bojovník. Už mi nevadí, že si mi zabil mojich psov. Urobil si to naozaj fantasticky. Nikdy ti neublížim, choď si v pokoji. Krak sa nikdy nedozvedel a Scotty nikdy nepochopil, že si získal srdce tohto muža svojou statočnosťou. Ale bol by sa iste potešil, lebo získať si srdce svojich nepriateľov, to je ten najlepší spôsob, ako ich premôcť. Prvá kapitola. Vedieť sa obetovať. V nasledujúcich rokoch videlo gunderského barana mnoho poľovníkov, pretože zvesť o ňom sa šírila naširoko ďaleko a boháči z miest ponúkali rozprávkové sumy za jeho rohy. Ale ani jednému sa ani za najväčšie peniaze nepodarilo dostať ho. Rok za rokom bežal a postupne sa všetci, okrem tvrdošíne zaťatého Scottyho, vzdali. On sa síce tiež teraz vrátil do svojej chatrče pri Tabakovom potoku, ale len na to, aby sa lepšie pripravil na rozhodný lov, z ktorého sa nemienil vrátiť bez kragovej hlavy, čo by ho to malo aj život stáť. Vzal so sebou pušku, fajku, zásobu sušeného mäsa na celé týždne, čokoládu a prikrývku proti nočnému chladu a vydal sa na cestu. Celé dni sledoval Kragovú stopu a v nociach sa krčil v kadejakých dierach ako divoké zviera.
Po prvom neúspešnom výstrele sa Krag rozišiel so svojím stádom a odviedol od nich nepriateľa Scottyho na svoju stopu. Tušil, že so Scottym sa už nerozíde. Mieril na východ k ďalekým zimným pastvinám a Scotty ho predišiel. Čakal si na neho v priesmiku, cez ktorý musel Krag prejsť, ak chcel pokračovať v ceste. Vtedy od skalistých hôr zavial snežný horský vietor a čoskoro sa privalila snehová búrka. Keď búrka prestala, Scotty sa podľa stôp presvedčil, že Krag mu prešiel tadiaľ krytý fujavicou. Znova ho obišiel a čakal na pláňach okolo jazera Kintla. Na druhý deň ho tam aj naozaj zbadal. Asi 500 metrov od seba sa uvideli. Scotty asi minútu nehybne stál, ale vedel, že Baran ho tiež vidí. Potom si predsedil cez zuby. No dobre, vraček, veď sa ty od mojej pušky dočkáš smrti. Táto cestička ti prinesie smrť. Teraz sa ma už nezbavíš. Musím ťa dostať za každú cenu. A tu máš čosi pre šťastie. Zdvihol pušku, krátko a presne zamieril a vystrelil. Krag však stál predsa len príliš ďaleko. Nie, že by Scotty netrafil, ale Krag stál nepohnuto len do toho zlomku sekundy, keď zbadal obláčik dymu vybafnúť zo Scottyho pušky. V tom okamihu odskočil, takže guľka o pár sekúnd zbrázdila iba sneh. Presne na mieste, kde pred chvíľkou Krag stál. Baran sa otočil a pokračoval ďalej na východ a Scotty šialene a neúnavne za ním. Ľudia dokážu prinášať neuveriteľne veľké obety. Žiaľ, aj pre zlé veci. Keby Scotty obetoval toľko času, síl a zdravia na nejakú užitočnú vec, koľko venoval na zničenie Kraga, inak by sa bol zapísal do dejín. Vedieť sa obetovať, vedieť chcieť niečo za každú cenu, chcieť aj keď sa nám nechce, to je ohromná vec. Ale väčšia vec je nepomýliť sa a obetovať sa osožne. Vedieť sa obetovať, to znamená aj vedieť, za čo sa oplatí obetovať a za čo nie. (32. kapitola) Nepriateľa nespúšťať z očí. Krag musel potravu vyhrabávať zo zamrznutého snehu, kým Scotty ju mal na chrbte, preto nemohol pred ním ujsť. Občas sa Scottymu podarilo predísť ho a bol by Kraga už dostal, keby sa nebola za každým spustila fujavica, ktorá ho uchránila. To sa však stalo len v prvom mesiaci prenasledovania. Potom už nie. Krag spoznal, že má takého nepriateľa, ktorého sa už nikdy nezbaví. Najlepšie bude mať ho stále na očiach, lebo keď ho nevidí, vtedy je nepriateľ nebezpečnejší. Snažil sa teda udržovať si ho vo vzdialenosti bezpečných 500 metrov, ale nespustiť ho z očí. Keď sa Scotty posadil odpočinúť si, Baran sa začal vo vzdialenosti 500 metrov popásať. Keď sa Scotty ukryl, Krag rýchle uháňal na také miesto, kde sa Scotty nemohol nepozorovane dostať a nevyšiel odtiaľ, kým ho zase nevidel. Tak ubehlo dlhých 10 týždňov bez zvláštnej udalosti. Raz sa napríklad stalo, že sa Scotty 2 hodiny trápil, kým prešiel riečku, cez ktorú sa Krag dostal jediným skokom. Keď bol konečne celý zmorený na druhom brehu, začul známe odfrknutie. Rozhliadol sa a zbadal, že to sa Krag vrátil, aby videl, čo Scotty ho tak zdržalo,
a aby ho mal aj naďalej na očiach. Každé ráno vstával muž skrehnutý, na poli zmrznutý a vychudnutý, ale tvrdošíne zaťatý ako diabolský pes sa plížil ďalej a ďalej, len aby dostal barána na dostrel. Aj Krak už bol veľmi unavený, od hladu vychudnutý, ale vždy zavčasu varovaný vyskočil ráno zo svojho ležoviska a šlo sa ďalej. 12 týždňov vodil Krak svojho prenasledovateľa nekonečným snehom po horských chrbtoch, takže prešli aspoň 700-kilometrovú cestu. Teraz už boli zase naspäť pri Tabakovom potoku v Kragovom rodisku. Scotty sa posadil a zapálil si fajku a Krak sa začal dychtivo pásť. Pokiaľ má Scottyho na očiach, zatiaľ sa Krak odtiaľ nepohne. Dnes to patrí medzi veľké víťazstvá diabla, že ho ľudia prestali brať vážne, hoci je stále naším najúhlavnejším nepriateľom. Takým nepriateľom, ktorého sa nikdy nezbavíme, preto je najrozumnejšie nespúšťať ho z očí. Tretia kapitola. Keď sa víťazstvo stane našou porážkou. Krak sa popásal a Scotty pofajčieval. Zrazu dostal diabolský nápad. Narezal vetvy, upevnil ich kameňmi a povešal na ne svoje vrchné šaty. Krytý týmto panákom sa odplazil a potom poza horský chrbát dostal sa k baránovi asi na 100 metrov. Skrytý za skalou popásal si oči na Kragovi, ktorý vyľavene a už aj nervózne hľadel na panáka v domnení, že je to Scotty. A muž zatiaľ očarovaný hľadel na svoju korisť a pomaly dvíhal pušku. Ruka, ktorá nikdy neminula cieľ a nezachvela sa, ani keď vzala 20 ľudských životov, sa teraz nepokojne triasla. Má tento statočný Krak padnúť za jedinú chybu svojho života? Ak to vôbec bola chyba? Veď prečo ho tento človek prenasleduje? Krak nikdy jemu ani žiadnemu inému človekovi ani najmenej neublížil. Má padnúť len preto, aby svojou smrťou ukojil ukrutnú vášeň šialeného človeka? Čoskoro sa však ruka upokojila a Scotty s tvrdou tvárou a tvrdým srdcom stisol kohútik. V tichu hôr zadunela rana ako z dela a Scotty rýchle ukryl hlavu. Neodvážil sa pozrieť. Len začul rachot kamenia a dlhé a pretiahle zafrknutie, na ktoré nemohol zabudnúť do smrti. Ani okom nemihol smerom k baránovi. Až po 2 minútach sa ako tak upokojil a bojazlivo zdvihol hlavu. Pomaly kráčal k vytúženej koristi a zachmúrený zrak upieral na tak ťažko získané rohy, ale aj na tie tiché, žlté oči, stále roztvorené a ešte nezakalené smrťou. Scotty zastal. Stál ako skamenený a nerozumel sám sebe. Posadil sa asi 20 metrov od Kraga a nervózne zahryzol do žuvacieho tabaku. Nie, nechutil mu. Vypľul ho a dlho mlčky sedel. Zazeral do diaľky a povzdychol si. Ach, keby som tak mohol. Vrátil by som ti život.
Scotty si možno prvýkrát nejasne uvedomil a možno len precítil, že keď sa nám podarí urobiť čosi zlé, takéto víťazstvo je naším hlbokým pádom. Stojíme sami nad sebou sklamaní a znechutení a neschopní napraviť to, čo sme tak hlúpo, hoci možno obetavo a vytrvalo pokazili. 34. kapitola. Niet ohňa bez dymu, niet hriechu bez následkov. V chatrči pri tabakovej zátoke starý Scotty dožíval svoj život. Starý? Áno. Bol síce v najlepších rokoch, keď sa pustil za Cragom do jeho domova z kamenia, ale vrátil sa domov vychudnutý, zostarnutý, prešedivený a utrmácaný až na smrť. Za tých 12 týždňov stratil sa z neho život. Teraz ho už len dožíval vo svojej chatrči, kde mal na stene zavesenú najdrahšiu trofej na svete, hlavu gunderského barana Craga, majstrovsky vypracovanú i s nádherne žiariacimi zlatými očami. Mal ju však zahalenú plátnom, lebo nevedel zniesť pohľad tých iskrivých očí. Iba raz ho ktorý si priateľ videl, ako ju odhalil a pozeral na ňu takým čudným pohľadom. Jediné, čo potom povedal, bolo: sú to moje rohy, dostal som ich. Ale viem, že aj on raz dostane mňa. Viac o Cragovi nikomu nikdy nerozprával. Iba po 4 rokoch svojmu starému známemu za krutej zimy raz veľmi dlho rozprával Scotty o Cragovi. Prečo ho nepredáš, keď ti ide tak na nervy? Začudoval sa priateľ. Nie, nedám ho ani za celý svet. Nepohol som sa od neho, kým som ho nedostal, a teraz sa zase odo mňa nepohne on, kým mňa nedostane. Pozri, urobil zo mňa starého človeka. Na tom mojom výlete ma úplne zlomil. Takmer som o rozum prišiel a aj teraz vyciciava zo mňa život. Je tu stále celý, nie len tá jeho hlava. Vždy, keď fúka snežný vietor, počujem hlasy, ktoré nie sú od vetra, ale od neho. To jeho posledné odfrknutie, keď vydýchol naposledy, počujem stále. Volá ma a ja tu čakám na neho. Tu, v tabakovej zátoke. Potom vonku zaskučal vietor. Privalila sa snehová búrka plná desivého kvílenia. Vtedy sa v zmesi tajomných zvukov ozvalo dlhé zafrknutie. Scottyho priateľ na smrť zbledol a sotva sa rozvidnelo, odišiel z chatrče od tabakového potoka. Scotty zostal sám. A v ten deň sa z Gunderovho vrcholu odtrhla lavína a valila sa s hromovým dunením cez útesy, lámala skaliská a naberala na prudkosti. Zúrivo hrmiac strhávala so sebou všetko, čo jej prišlo do cesty. Všetko. Strhla aj chatrč pri tabakovej zátoke, aj Scottyho v nej.
Keď sa na jar sneh roztopil, na pláni pri Tabakovom potoku neskôr našli trosky jeho chalupy a pri nich neporušenú trofej gunderského barana, pod ktorou ležala hrba kosti a šedivých ľudských vlasov. Akokoľvek sa zlo zdá byť príťažlivé, dobrodružné, alebo aj hrdinské či užitočné, nakoniec sú jeho dôsledky vždy veľmi trpké. Hriech prináša totiž smrť, časnú i večnú, berie človeku radosť, časnú i večnú. Krák doplatil životom na to, že za svojho nepriateľa považoval neškodnú figúru, ktorú mu Scotty nastrojil. Nám diabol tiež nastrojil svoje falošné obrazy a ľudia si neraz myslia, že diabol je len neškodná figúrka z rozprávok. Takýchto oklamaných diabol potom ľahšie dostane, lebo ich ohrozí nepozorovane. Nesmieme si pomýliť neškodné figúrky so skutočným nepriateľom, lebo na to by sme mohli doplatiť večným životom, ťažšie ako krak. Záver Kragovho života však predsa len nie je tragický. O jeho živote sa aj po 10 ročiach stále hovorí, píše, rozmýšľa. Jeho život mnohým slúži na povzbudenie a poučenie. A to je predsa ohromné. Nežiť nadarmo. Krag bol len baran, ale nežil nadarmo. Toto je obdivuhodný záver jeho života. My sme ovečkami a baránkami Kristovho stáda, ktorých neomylne vedie jeho cirkev. Môžeme vyhnúť aj Kragovmu omylu a môžeme žiť ešte užitočnejšie, ako žil on, na užitok mnohých a na svoju večnú spásu. To ani tento najhrdinskejší z baranov nemohol, čo môžeme my, ak chceme.